Vitajte na Furči na Kurskej ulici v Košiciach. Predstavím vám na predaj nádherný dvojizbový byt po kompletnej modernizácii. A aké sú jeho hlavné benefity? To si už povieme v byte. Kompletná moderná rekonštrukcia, klimatizácia, maximálne súkromie a výborná dostupnosť do centra mesta. S rozlohou 58 m2 byt ponúka túto priestranú obývačku, spálňu s veľkou šatníkovou skriňou a spomínanou klimatizáciou, kuchyňu so stávanou kuchynskou linkou na mieru a všetkými spotrebičmi, samostatnú kúpeľňu, toaletu, no a samozrejmosťou je aj balkón s pekným výhľadom na okolie. Zaujal vás tento moderný byt, do ktorého sa stačí iba nasťahovať? Neváhajte a príďte sa pozrieť. Ahojte.